Sestra Tong, sestra Fang. Áno. Po prečítaní slov Všemohúceho Boha máme v srdci toto presvedčenie. Všetky slová Všemohúceho Boha sú pravdou a hlasom Božím. Bohu vďaka. Amen. Je tu však niečo, čomu stále nerozumiem. Pokračuj. Ide o to, že Pán Ježiš raz povedal: idem vám nachystať miesto. A keď odídem a nachystám vám miesto, vrátim sa a príjmem vás k sebe. Aby ste boli aj vy tam, kde som ja. Pán Ježiš bol vzkriesený a vrátil sa do neba nachystať na miesto. Čiže miesto, ktoré nachystal, by malo byť v nebi. Áno. Ak sa Pán vrátil, malo by to byť preto, aby nás uchvátil do neba. Aby nás najprv vyzdvihol do nebies, kde sa stretneme s Pánom. Áno. Svedčíte o tom, že Pán Ježiš sa vrátil, stal sa telom a na zemi hovorí a koná dielo. Ako nás teda vyzdvihne do nebeského kráľovstva? Je nebeské kráľovstvo na zemi, alebo je v nebi? Áno, je nebeské kráľovstvo na zemi, alebo v nebi. Pokračuj. Pokiaľ ide o to... Brat Chen, máme problém. V dedine je polícia. Čože? Nie je bezpečné tu zostávať. Všetci sa rozíďte. Vezmite si knihy a odíďte po jednom. Niekto spredu, iný zozadu. Brat, prosím, zorganizuj všetkých. Dobre, ty choď dopredu. Sestra Tong, sestra Fang, poďme. Dobre. Xianguang Mingui. Keď prejdeme cez toto pole, to miesto bude hneď pred nami. To miesto je ozaj skryté. Tu sa pri našich zhromaždeniach nemusíme obávať. Áno. Bohu vďaka. To, či je nebeské kráľovstvo skutočne v nebi alebo na zemi, je niečo, na čo nevedia prísť mnohí ľudia. O tom by sme si mali pohovoriť v duchovnom spoločenstve. Áno. Najprv musíme pochopiť, čo vlastne nebeské kráľovstvo je. Každý vie, že nebo sa zvyčajne vzťahuje na niečo nebeské, na Boha. Nebeské kráľovstvo sa teda vzťahuje na Božie kráľovstvo a je to kráľovstvo, kde vládne Boh. Je to Kristovo kráľovstvo. Nepovedali by ste to? Áno. Áno. Je teda Božie kráľovstvo na zemi, alebo je v nebi? Najprv sa pozrime na to, čo hovorí modlitba Pána. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa tvoje meno. Príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak aj na zemi. Nie sú slová Pána Ježiša veľmi jasné? Pán od nás vyžaduje, aby sme sa modlili za Božie kráľovstvo na zemi, aby sa jeho vôľa mohla uskutočniť na zemi. Pán Ježiš nepovedal, že Božie kráľovstvo bude ustanovené v nebi, a nechcel, aby sme sa modlili za deň, keď budeme uchvátení do neba. Popremýšľajte o tom, nie je to pravda? Je to pravda. Takže nie je nádej, že budeme uchvátení do Božieho kráľovstva v rozpore s Pánovými slovami a v rozpore s jeho úmyslom? Pozrime sa na proroctvo v zjavení Jána 11:15. A zaznel 7. anjel a na nebi sa ozvali veľké hlasy. Kráľovstvá tohto sveta sa stali kráľovstvom nášho Pána a jeho Krista. A on bude kráľovať na veky vekov. Amen. A potom je tu kapitola 21, 2 až 4. Ja, Ján, som videl sväté mesto, Nový Jeruzalem, ako zostupuje od Boha z neba, pripravené ako nevesta ozdobená pre svojho muža. Počul som mohutný hlas z neba, ktorý hovoril: Hľa, Boží stánok je medzi ľuďmi. Bude bývať s nimi, oni budú jeho ľudom. A sám Boh bude medzi nimi a bude ich Bohom. A Boh zotrie všetky slzy z ich očí a nebude viac smrti ani smútku, plaču ani bolesti. Lebo to prvé sa pominulo. Amen. Pozrite sa pozorne. V týchto úryvkoch sa spomínajú tieto dve veci. Kráľovstvá tohto sveta sa stali kráľovstvom nášho Pána a jeho Krista. Sveté mesto Nový Jeruzalem ako zostupuje od Boha z neba, Boží stánok je medzi ľuďmi. Tie sa vzťahujú na Kristovo kráľovstvo, ktoré sa uskutočňuje na zemi.
Úlohou diela súdu posledných dní všemohúceho Boha je ustanoviť Kristovo kráľovstvo na zemi. Skôr ako na zem príde veľká pohroma, Boh vytvorí skupinu víťazov a táto skupina bude pilierom Božieho kráľovstva. Oni sú tí, ktorí budú vládnuť po Božom boku v Kristovom kráľovstve. Skvelé. Počas pohromy budú ľuďmi Božieho kráľovstva tí, ktorých Boh zdokonalil. Tých, ktorí nikdy neprijali dielo všemohúceho Boha posledných dní, Boh odhalí a vyradí. A nebudú mať účasť na Kristovom kráľovstve. Tak to teda je. Áno. Proroctvá v knihe Zjavenia Jána sa začínajú výrokmi vteleného Boha posledných dní. Potom opisujú koniec pohromy, keď sa na zemi uskutoční Kristovo kráľovstvo a pokračujú opisom večnosti nového neba a zeme. Keď sa všetky tieto proroctvá naplnia a dokončia, Boží plán riadenia sa úplne naplní. Myslíte si, že Kristovo kráľovstvo, o ktorom sa píše v Zjavení Jána, je na zemi alebo je v nebi? Je na zemi. Je to tak. Kristovo kráľovstvo je na zemi. Takže tí, ktorí príjmu dielo všemohúceho Boha posledných dní a boli očistení a zdokonalení, budú ľuďmi Kristovho kráľovstva. Práve z nich Boh urobí skupinu víťazov pred pohromou. Sú to tí, ktorí dokážu počúvať Božie slová, podriadiť sa Bohu a uctievať ho. Keď príde veľká pohroma, týchto ľudí Boh ochráni a zachová. Bohu vďaka. Bohu vďaka. Ale tí, ktorí žijú v zahmlení a predstavách, ktorí len túžia byť uchvátení do neba a stretnúť sa s Pánom, ale nepríjmajú Kristov súd a očistenie posledných dní, budú ponechaní, aby čelili pohrome. Väčšina ľudí bude zničená a malá časť ľudí sa obráti k Bohu cez skúšku pohromov. Toto sú pravdivé veci, ktoré Boh čoskoro urobí. Božie dielo je také múdre. Už chápete, či je Kristovo kráľovstvo v nebi alebo na zemi? Áno. Bohu vďaka. Takže Božie kráľovstvo je predsa len na zemi. Proroctvá v Zjavení Jána sú také jasné, no my sme na to nikdy neprišli. Naozaj sme boli slepí. Proroctvá v Biblii sú také hlboké. Ako by sme ich mohli pochopiť bez ich naplnenia, bez tohto duchovného spoločenstva? Modlitba Pána jasne hovorí: príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak aj na zemi. Pánove slová sú úplne jasné. Božie kráľovstvo je na zemi a Božia vôľa sa uskutoční na zemi. Správne. Modlitbu Pána sme recitovali každý deň. Ako sme jej mohli nerozumieť? Je to naša chyba, že sme Pánovým slovám nevenovali pozornosť. Len sme slepo počúvali, čo hovorili pastori a starší. Nemali sme čisté porozumenie slov v Biblii. A žili sme vo svojich predstavách. Len sme hľadeli na oblaky a čakali, že Pán zostúpi na oblaku, aby nás privítal v nebi. Nevedeli sme si predstaviť, že Božie kráľovstvo posledných dní sa uskutoční na zemi. To je pravda. Pastori a starší nevedeli vysvetliť pravdu, realitu v Biblii. Hovorili len k našim predstavám a domnienkam. Preto sme urobili toľko absurdných vecí, aby sme boli uchvátení do nebeského kráľovstva. Áno. Roky sme sa chodili modliť na vrcholky kopcov, dúfajúc, že budeme bližšie k nebu. Takže keď Pán príde, uvidíme ho prvý a ako prvý budeme uchvátení. Keď o tom premýšľam, bolo to hlúpe a smiešne. Je to naozaj pravda. Vždy, keď som vyšla z dverí, pozrela som sa na oblohu. Hľadala som na oblohe biele oblaky, ktoré vyzerali zvláštne. Ak som nejaký uvidela, napadlo mi, mohol by byť na tomto bielom oblaku Pán, ktorý ma prichádza vyniesť do neba. Takí sme boli kedysi hlúpi. Áno. Len sme dúfali a dúfali. Čakali a čakali. Všetky tie roky čakania nás nepriviedli k Pánovmu príchodu a k tomu, že nás uchváti do neba, aby sme sa s ním stretli. Až teraz viem, že on sa už stal telom a je na zemi. My sme však len dúfali, že sa dostaneme do neba. Neboli sme úplne mimo. Áno. Počúvala som kázne náboženských pastorov a starších, no nič z pravdy som nepochopila a robila som hlúposti. Nebola si sama. Aj ja som sa správala pochabo. Pokračuj.
Ani len netušíš. Postila som sa a modlila, aby som bola vynesená do neba a stretla sa s Pánom. A v podstate som sa nútila menej jesť. Myslela som si, že keď budem menej jesť, budem ľahšia. A keď príde Pán, nebude jednoduchšie uchvátiť ma do neba? To je také hlúpe. Je to naozaj pravda. Za ten čas, čo verím v Pána, som sa neusiloval. Myslel som si, že keď v neho človek uverí, jeho rodina bude požehnaná. A pokiaľ moja manželka naozaj verí, keď Pán príde, vezme ju do nebeského kráľovstva. A ja by som sa mohol len chytiť jej šiat a vyzdvihol by ma s ňou. Naozaj sme sa na vstup do nebeského kráľovstva pozerali príliš zjednodušene.